Pýtam vás, chcete bývať vo vlastnom dome, novostavbe, ale nemáte čas a ani chuť zháňať si pozemok, vybavovať stavebné povolenie? Mám pre vás riešenie. Turreality ponúka na predaj rozostavaný rodinný dom v obci Fulianka, len 10 minút autom od mesta Prešov, na pozemku s rozlohou 917 m2. V cene domu je aj podiel na príjazdovej ceste. V prípade záujmu je možné dom dokončiť do stavu štandard v kompletnej cene približne 205 000 eur. Energetický certifikát bude vytvorený. Ak vás moja ponuka vo videu zaujala, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je inžinier Emanuel Marcin a pracujem ako reality maklér pre spoločnosť Turreality.